Ahojte ľudia, dneska si tu zahráme ranket. Tak ja idem na pravú sajdu, ale mám tam proti sebe Nitu. Zabíjam Nitu, dávam účko mis, na stredu je Griff, ktorý má málo HP, čo ma zabil. Crow dáva poison na Nitu. Zabíjam Nitu. Crow má málo HPček. Crow inak žije, dávam super. Crow zomiera na Nitu. Kolet má super, dáva super na save. Ja zase snažím zabiť Nitu. Dáva Brusa, Crow ju zabil. Griff ide na save. Dá prvý damage. Kolet zabíja Griffa. Griff dáva prasatko na save. Kolet má málo života. Dávam Viper. Zabijem Otisa. Možno aj toho Griffa, áno. A Nita má málo HPček. Dávame dole shield. Ja som myslel superku. Nita má stále, Crow ju zabil znova. Griff má hypercharge ultinu. Otis má také ultinu. A Griff dáva hypercharge, zabil ma, ja som taky zabil. Crow má hyper tak. Ja stávam. Nita dáva damage. Nita je mŕtvá. Na Crowa. Griff ide na save náš. Dáva piga. A ja dávam ultinu a mám double kill. Crow má hyper, ale Otis ho zablokoval. Nita má hyper. Kole dáva hyper na save. Ja myslím ultinu. A zabíja ma Otis. Ja teraz ja tým mať sám Crow. Musí to udefendovať. 12 sekúnd. Keď Nita dáva Brusa. Tak to asi máme free win. Dávam hypercharge na save. Máme free win. Nice. Je ešte druhé kolo. Teraz za chvíľku pôjdeme na druhé kolo. Je to druhé kolo a ten Griff je master. Som vám zabral povedať. To bude o něco zajímavejší. Keďže ja idem na pravú sajdu zase. Griff mi dáva gadget. A ide proti mne tak sa schováva kričku. Ja nemôžu nájsť. A ja si ju snažím nájsť tú Nitu. A moji teammate taky sa ju snažia. A už bijú Crow. Crow skáče z kolet na save. Dávam super. Vejsť do shieldu, alebo som sa dal shield. A teraz Griff má málo HPček. Ako tá kolea ide na save, toho sa nebojí. Crow zabíja Nitu. Otis zabíja Crowa. A teraz dávajú free damage na save. Griff má účko, to je nebezpečné. A teraz ten Otis môže dáva free damage, mám ho. A Nita ma zabíja, účko dáva Griff aj. Nita dáva shield na Brusa. Nita zabíja Kolet. Ja zabíjam Nitu. Griff má hypercharge. Aj taký aj Crow. Otis dáva zdarma damage, alebo Kolet je úplne neschopná tým Crow ho úplne kam. Crow asi ide na save. A Griff má hypercharge. Skočil do shieldu. Otis tu dáva damage, to je príjemné. Nita má hypercharge Brusa. Zabijú Nitu, vesel som ultinu pro Griffa. Griff dáva hypercharge do shieldu. A to nerobí ten Otis. Zabijam Otisa, 14% máme, oni majú 36. Musíme teraz ísť zabiť všetkých. Zabijam Griffa, má málo HPček. Oh my god. Crow dáva shield. Otis má hypercharge. Nita dáva ultinu. A tak
taký aj kole dáva, ale neurobila to asi nič. Krv dáva damage. Ja taký. Chroma Hypercharge. 100% kole 1 sekunda, máme to, win. Easy win. Tak to bola šialná hra. 14 kg nádrk a odberka, ahoj.